Pozdravujem vás, tu je Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám vybavujem tie najlepšie hypotéky a v najkračom čase. A mám tu pre vás takú tému, otázku alebo zamyslenie sa, že niektorí z vás si hovoríte, že pre Boha, to je vám mať hypotéku na 30 rokov alebo na 20 rokov, no kto to bude toľko splácať? Však to sa ani nedožijem, alebo to budem splácať do 70-ky, alebo do 75-ky dokonca. A toto je taký môj pohľad na to, že ako sa na to pozerať. Pretože veľa mladých ľudí sa strašne bojí, alebo mladých, ale aj starších, je to v podstate jedno, že si brať hypotéku na 30 rokov, alebo na 40 dokonca. Jedna banka dokonca dáva možnosť zobrať si hypotéku na 40 rokov. Len vďaka tejto nejakej dezinformácii, alebo konšpirácii, alebo nejakému nedorozumeniu, alebo nesprávnemu pozeraniu sa na tú dobu, si veľa klientov nezoberie hypotéku a odkladá tú kúpu na neskôr a potom sa tie podmienky zhoršujú. Nielen všeobecne, že sa teda na Slovensku zhoršuje možnosť poskytovania hypoték, alebo teda všeobecne v Európe, ale aj to, že teda ste starší, máte už kratšie do toho dôchodku. No cieľom toho, že keď sa vám dáva hypotéka na 30 rokov, nie je to, aby vy ste fixne na 30 rokov platili stále tú istú splátku a mali to na 30 rokov. Ale je to cesta k tomu, aby ste vôbec tú hypotéku dostali. Lebo v zásade vy môžete mať hypotéku od 1 roka až na 30, respektíve 40 rokov. Niektoré banky to obmedzujú do 65-ky, niektoré do 75-ky, niektoré do 70 a niektoré do 75-ky. Lenže vy za ten život, dajme tomu, zoberme si človeka, čo má 20 rokov, alebo čo má 30 rokov, 40. Tak za ten život predsa prvá vec, s čím nepočítate, je, že na tie vaše peniaze, na tú vašu splátku pôsobí inflácia. Ja keď si porovnala som si len tak, že ceny nájmov, teraz metre štvorcové nebudem hovoriť, ale na tých nájmoch sa to ráta veľmi rýchlo, tak niekedy okolo roku 2000 nájmy jednoizbové, aj v Šamoríne, aj v Bratislave v priemere, stáli 5000 korún. To je 150 eur však. A máme od roku 2024 rokov a teraz tie nájmy, tie dobré nájmy stoja okolo 500 eur. To je zhruba 33% inflácia, keď si to narátate, alebo 33% nárast tej ceny. A to isté, to znamená, že za to isté musíte zaplatiť viacej. A to sa vlastne deje aj s tou splátkou, že v podstate vy keď platíte teraz nejakých 600 eur, tak o tých 20 rokov, alebo už aj o tých 10 rokov tá splátka bude polovičná. To znamená, že za tých 600 eur si budete môcť o 10 rokov dovoliť, respektíve tá splátka bude mať hodnotu menšiu o polovicu. Takže to je jedna vec. A druhá vec je, že predsa väčšinou každý jeden človek, keď ide tým životom, alebo teda ľudia, čo sú trošku ekonomicky zdatní, tak idú do zamestnania, keď by sme aj nebavili sa o podnikaní, ale väčšina ľudí chce zarábať viacej peňazí, aj zarába viacej peňazí, lebo práve je tá inflácia a minimálne, keď aj meníte zamestnanie, tak idete do lepších podmienok, alebo platia vám viacej kvôli tomu, lebo proste to potrebujete, lebo ceny potravín idú hore, takisto služby sa zvyšujú, odvody sa zvyšujú, všetko teda, to čo potrebujete, platiť paušály. Včera som rozprávala práve s pani od jedného telefónneho operátora a povedala mi, že internet za 10 eur dneska už nezoženiem, že už sú drahšie iba tieto služby. Takže všetko, a to sa bavíme o tom, že to bolo asi zhruba pred 3 rokmi, 4, čo som si ten internet brala. Takže ono na tie vaše požičané peniaze pôsobí inflácia a v podstate sa znižuje ich hodnota. Naopak hodnota vašej nehnuteľnosti narastá. No. A môže sa stať, že vy keď máte teraz 20 rokov a budete mať napríklad tých 40, alebo keď máte 40 a budete mať 50 alebo 60, tak jednoducho ten zostatok tej hypotéky bude taký malý oproti tomu vášmu príjmu, že poviete si, že no však ale ja to vyplatím naraz, lebo jednoducho sa mi to viacej oplatí, ako naďalej ten úver splácať. Alebo sa môže stať, čo sa aj udeje. To je taká predikcia, ale ono sa to aj udeje, aj sa mi to stalo niekoľkokrát. Chodia to okolo mňa psíkovia, alebo som v takej lokalite, kde teda sa tí psíkovia venčia. Len momentík, musím si zobrať kávu, lebo nie, že mi tu nejaký psík si od toho odpie. Alebo teda ja som v podstate teraz na takej pauze.
No a v podstate vy môžete, teda čo sa mi stalo viacejkrát, tak keď boli pred rokom 2020, tak predtým boli tiež sadzby okolo 5%. Nebolo to 19, ale bolo to takých 15, 16, v 2015-2016, kedy klienti dostávali tie sadzby okolo 4-5% na či už hypotekárnych úveroch v bankách alebo napríklad stavebnej sporiteľni. A v roku 2020 som sa stretla s klientom, ktorý teda refinancoval hypotéku s takouto vysokou splátkou, s vysokým úrokom a v podstate on si skrátil dobu splatnosti úveru, vtedy to bolo myslím o 7 rokov. Takže aj takto sa s tým dá pracovať. Ono tie dlhé doby tých úverov nech vás neodradia. Ono s tou hypotékou sa dá pracovať. Ja samozrejme viem si to predstaviť. Každý jeden z vás, ktorý si idete brať takýto veľký záväzok na seba, to mi tiež teda jedna klientka, jedna moja kamarátka povedala dnes, že tak sa bála, že keď si tú hypotéku zobrala, že jednoducho taká veľká zodpovednosť je na nej a že jednoducho teraz celý život bude mať tú alebo teda na nejaké dlhé obdobie v podstate, že to nejaké, by som povedala, že stigmu, že Ježiš, mám hypotéku, veľká zodpovednosť, musím to na čas platiť, lebo mi banka zoberie nehnuteľnosť a takéto strachy máte v hlave. Ale ono, ak reálne, keď si zoberiete, keď platíte nájom, tiež niekomu ho musíte splácať na čas v nejakých pravidelných splátkach a tak ďalej. A to isté je práve aj s tými hypotékami. Takže zase banka, ak aj nesplácate, tak ona radšej sa s vami dohodne, že kedy to uhradíte. Alebo napríklad, keď sa bavíme o takom dlhom období, tak môžete si urobiť tzv. Odklad splátok. Nie ten, čo súvisel s pandémiou, ale normálne odklad splátok klasický, ktorý sa vám síce zaznamenáva v úverovom registri, ale vie vám to na nejaký čas proste pomôcť. Takže zase s tou bankou sa dá komunikovať, toho sa neobávate. A za tých 30 rokov áno, všeličo sa s vami môže stať, alebo 40, to znamená, môžete mať prácu, nemusíte mať prácu, môžete začať podnikať, niektorí budete na materskej vychovávať deti. Ďalšia vec sa môže stať, ja neviem, budete na PNK a tak ďalej, ale na to sú všetko nejaké určité veci, napríklad aj to životné poistenie, čo sa týka tej PNky, že teda máte tam to poistenie hypotéky, čo poznáte, je vlastne životné poistenie a zabezpečuje náhradu vášho príjmu, aby tá hypotéka sa splácala. Takže toto nech vás neodrádza, že všeličo sa môže stať, že jednoducho je to na 30 rokov, na 40 a vy nechcete splácať tú hypotéku. Keď to budete proste odkladať, bude to len drahšie. Takisto to máte aj z napríklad kúpou auta. Veľmi dobre viete, že pred takými 2 rokmi bola kríza a v podstate, luxusný tovar a drahé auta sa draho predávali stále. Tie nehnuteľnosti trochu klesli, ale teraz aktuálne stúpajú. Tí, čo ma sledujete na Facebooku, aj na Facebooku, vlastne tam to zverejňujem na súkromnom aj VIP hypotéky profile, že narastli ceny nehnuteľností o 2,2% oproti mesiacu august za mesiac september. Takže ono tie nehnuteľnosti pôjdu hore, ale tá hodnota peňazí ide dole, sa znižuje. Takže tohto sa vy neobávajte. Ja reálne hovorím, že ja som si to pozrela. Ten príklad je zo života, čo sa týka tých nájmov, lebo jedna moja kamarátka vtedy okolo roku 2000 mala prenajatý byt v Šamoríne za 150 eur a teraz tie nájmy sú tam 550, okolo 500 eur. To je 3,33, respektíve 33,3%, že? 3-krát toľko v podstate. Takže neobávajte sa tohto, choďte do toho, lebo v živote to rozhodnutie si kúpiť byt neurobíte. A na vysvetlenie, že prečo sa netreba obávať tých 30 alebo 40 rokov. No a ďalšia vec, keď si aj kúpite, s tými bytmi sa dá v podstate určitým spôsobom obchodovať. To znamená, že ste jedna osoba v podstate, toto trošku súvisí s takými zmenami a s našou pohodlnosťou, lebo niektorí ľudia, naozaj je taký ten trend, že poznáte to aj od svojich rodičov, väčšinou teda, že 30-40 rokov celý život bývajú v jednom byte alebo v jednom dome a nesťahovali sa. Ale tá doba je taká, že je úplne bežné, že vy ako mladý človek, ktorý má 20 rokov alebo 30, si kúpite jednoizbový byt, držíte ho vo vlastníctve nejakých možno 5 rokov. 5 rokov vieme prečo, lebo aby ste tam neplatili potom daň zo zisku.
keď ho predávate a odvody do zdravotnej poisťovne a po tých 5 rokoch tento byt predáte, kúpite si, respektíve ho vyveníte za väčší a nadobudnete väčšiu nehnuteľnosť, ale vy väčšinou, keď tú nehnuteľnosť vašu predávate, tak je to so ziskom. Lebo práve preto, že ceny materiálov rastú, je stále záujem o nehnuteľnosti, narastajú tie ceny a jednoducho na tom zarobíte po tých 5 rokoch. Ja si pamätám, že nebolo to ani tak dávno, v roku 2011, ako je Miletičová, tak tam, ako je Henkel, tak tam bola nejaká administratívna budova. A v roku 2011 ju začali prerábať a urobili z toho byty. A jednoizbák tam bol, že od 50 000 eur a máme rok 2024, to si zoberte, že to je 15 rokov a tie byty sa predávajú 140-150 tisíc. To je tiež opäť, to nie je tak veľa rokov a to je naraz tiež o tých 30, o 2/3 v podstate, že? No, takže určite cena vašej nehnuteľnosti bude narastať. Je to stres pri vybavovaní hypotéky, máte tam obavy, ja to chápem, riešim to každý deň s klientami, že jednoducho je to finančný záväzok, ale proste na to si zvyknete, lebo keď to budete platiť, proste tá hypotéka už bude patriť k vám, alebo to, že máte nejakú nehnuteľnosť. Samozrejme, že treba na to nejakú prípravu, treba sa tým trošku zaoberať, sledujte ma tu napríklad na VIP hypotékach, ale odkaz môj je, že nebojte sa toho, že je to proste na 30 alebo na 40 rokov. Ako som vravela, tak teraz keď si zoberiete hypotéku, buď teda ju vymeníte za, toto ešte dokončím túto myšlienku, že vy, ak ste jednočlenná domácnosť, tak môžete teda si kúpiť ten jednoizbák, potom budete chcieť si založiť rodinu, predáte ho, kúpite si ďalšiu nehnuteľnosť, väčšiu. Môže sa stať teda, že ste v páre, ste rodina, máte deti, fungujete spolu, máte nejakú väčšiu trojizbovú, štvorizbovú nehnuteľnosť, ale tie deti raz vyrastú a jednoducho zase ostanete opäť dvaja a zase môžete predať ten váš byt alebo dom a nasťahovať sa do menšieho, ak je to otázka tohto. Alebo sa niekto s niekým rozíde, alebo niekto zomrie, bo aj tieto veci patria k životu a ja to v tých nehnuteľnostiach a pri tých hypotékach proste vidím, že jednoducho rôzne riešia klienti tú situáciu. Takže tohto sa vy neobávajte, že 30-40 rokov, že to máte niekde zafixované, že nemenné, že proste stále to bude to isté. Nie, s tou hypotékou aj môžete pracovať tými mimoriadnymi vkladmi. Keby ste aj nepracovali, že vkladáte mimoriadne vklady, ale teda tie úrokové sadzby aktuálne sú na vrchole, takže tí, čo naberú odvahu a zoberú si teraz tú hypotéku, tak už len tie sadzby len budú klesať. To znamená, že o 3 roky, aj budúci rok, zachytil sa mi na telefóne babie leto, aj ten budúci rok už tie sadzby budú po 3%. Tento rok, jeden klient sa ma to pýtal, tento rok to bude okolo 3,8-3,9 na konci roka. Nemyslím si, že to bude nejakých 3,5. To tak budeme svedkom toho podľa mňa v lete. No a ďalšia vec je, že tým, že sa vám zniží úroková sadzba, tak si môžete skrátiť tú dobu platenia proste pod ten dôchodkový vek, pod tú 70, pod tú 65. Lebo jednoducho vy máte teraz splátku, dajme tomu okolo 600-700 eur, ale keď úrok budete mať opäť nejakých 1% zo 4%, tak vy tú splátku môžete stiahnuť kľudne aj na 500 eur. Alebo naopak, áno, dá sa aj predĺžovať tá doba splatnosti, keď vám to aktuálne teraz vyhovuje a ide vám o to, že koľko platíte mesačne. Takže dá sa s tým variovať, dá sa s tým hrať. Vôbec to neberte tak, že je to niečo fixné, čo máte 40 rokov na krku. Viete s tým proste pracovať, s tou dobou platenia hypotéky. Takže toto je taký môj nejaký odkaz, aby ste sa proste toho nebáli, aby ste neboli vyplašení, lebo niektorým naozaj čas uteká a neuvedomujú si to, že už mohli mať dávno tú hypotéku a dávno ten byt niečo vysplácané, a mohli byť vlastníkmi nehnuteľnosti a nemuseli lamentovať, že ježiš, aké to je všetko drahé. Lebo by ste sa z toho tešili, lebo by ste si povedali, však super, draho predám. Alebo drahšie predám. Zažila som to počas svojej kariéry niekoľkokrát, že klienti proste menili tie nehnuteľnosti, že vymenili menšiu za väčšiu, pretože tak vyrastla tá trhová cena a jednoducho si kúpili väčšiu nehnuteľnosť a doplatili len nejaký malý úver. Takže nebojte sa tej doby na 30 alebo 40 rokov. Ak máte nejaké otázky, respektíve chcete, aby som vám vybavila
tú najvýhodnejšiu hypotéku v najkračšom čase, tak ma tu niekde dole nakontaktujte a ja budem rada, ak sa stanete mojim ďalším spokojným klientom.